Alexander. Zase sa to všetko začína. Prípady, vyšetrovania, zvodky. Už si starší, múdrejší, máš viac skúseností. Už si nenecháš skákať po hlave. Začína sa nová éra, v ktorej bude Alexander Vyšný Riefenstahl. Daniel! No čo tam stojíš? Čo tam kukáš ako teľa? Pomôžem staršiemu kolegovi! Nevidíš, koľko toho mám? Fero, musíme sa vážne porozprávať. Ty mi šľahaj vonku po druhú tašku a potom sa tu vykecávaj, koľko chceš. Koľko chceš? Čaute, chalani. Tak nie. Ja sa trepeš. Nazdar, no poď. Opatrne. Ježiška, no vidíš to. Oj, servuste, neživý popučíš tie vajíčka, čo som si domu doniesol. Ty máš vajíčka? Ježiš, strašne som vyhľadla počas tej cesty. Karoli, čo keby si mi požičal nejakých 6-7 vajec, že by som si urobila praženičku? A mne čo ostane? K slaninke a k klobáskam a k zavináčom, čo som tu obýva priniesol? Ty sa na seba pozri. Konečne už raz do zrkadla. Ty jak vyzeráš? Ty jak vyzeráš? Veď ešte kilečko priberieš a tá uniforma na tebe pukne ako balón. Balón. Prestaň, čo ty máš s mojou uniformou, Bobor? Veď to je normálne jedna štandardná veľkosť a perfektne mi sedí. Áno. Jej, aha, padla. Žaneta, padla. Necháš to tak! Šľahaj mi po tú tašku. Čo som povedal? Skajka si Žanetku zodvinie sama. Je to jej Žanetka, nie? No, to ti držím palce. Čo mi dali nejakú menšiu veľkosť? Hej, vorvanie esko.